prosím vás, prestaňte sa na mňa tak pozerať, ako by ste ma v duchu vyzliekali. Ale čo vy, v duchu sa už práve znova obliekate a ja si dávam cigaretku. Choď už konečne nakúpiť a neopováž sa znova zabudnúť mlieko. Nepôjdem. Nákupy sú ženská záležitosť. Aha, tak je to? Dobre, tak si okamžite vyzleč nohavice a choď do spálne, hneď prídem za tebou. Môj Bože, sme stratení! Neboj sa, oni nás nájdu. Dlhujem daňovému úradu ešte 15 000 eur. Mami, chcela si radšej chlapca alebo dievča? Vlastne som si chcela len zaviazať šnúrky. Pozri, mladý, toto je jediný stroj, ktorý kedy budeš potrebovať na to, aby si urobil dojem na ženy. Ach, prosím ťa, Janko. Jediný stroj, ktorým si na mňa kedy urobil dojem, bol bankomat. Babka, je to pravda, čo ľudia v dedine hovoria? Že si za mladá spala s cudzými chlapmi? Och, pozri sa na tých klamárskych ľudí. Kto akože cudzí? Farár cudzí, veliteľ cudzí a pán Robert? Veď to sú naši. Práve ste nastúpili? Samozrejme. Alebo si myslíte, že som v tomto vozni prišla na svet? Fúha, také staré vozne tu zase nemáme. Čo majú spoločné výplata a menštruácia? Netuším. Mesiac na ne čakáš, za týždeň sú preč a ak neprídu, máš sakra problém. Sestra predstavená, mám pre vás výsledky, ste tehotná. O, svätá Petronela, čo do tých sviečok teraz pridávajú? O, moja hviezda nad oblakmi, tebe letí moje srdce. Jano, prečo tu stojíš, keď ti žena spieva? Aby si susedia nemysleli, že ťa bijem. Čo vás trápi? Odpracovala som 40 rokov a čo mám? Hemoroidy a chladničku z čias socializmu. A teraz mladý zarobí majlan za šúchanie prstom po mobile. A ešte z toho má aj debku? Babka, do tej pokladničky treba hádzať tak, aby to necinkalo. Teda, ako? Takto, ovečka moja. Tieto zvuk nerobia. Myslíš, že život po smrti môže byť lepší? To záleží na tom, kto z nás pôjde prvý. Nemám ani vilu, ani auto, ani peniaze. Nie som ani dedič miliónového majetku ako môj kamoš Sebastian. Ale milujem ťa. Ak ma naozaj miluješ, tak ma zoznam so Sebastianom. Detko, aký je podľa vás ten najhorší vek? No predsa 50-ka. Dôchodok ti ešte nedajú a ženy ti už nedajú. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.